trai la la cai la la cai la la trai la la cai la la trai. Ines, toto je veľmi dobré, tato. No toto, to, no, no. Ako sa to volá? Ako? Ciporo, to si i pouro. Takže ako sa to volá? Som ľudia, zapýtal. Ľudia. Ja normálne ako si farebne, že vidím. Miki, Miki, a prečo sa ty furt obzeráš? Čo vidíš? Povedaj nám, čo vidíš? Ja neznám, že som zaparkoval moju ponorku. Kajlala, kajlala. Tak to vypíme si ešte. Hej, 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 Marošu, vypí. Telefón. Prúser, prúser, volá šéfka, asi kvôli tomu hláseniu. Jakému hláseniu, fizli? Takže to poviem, keď tak naliehaš, Minko. My sme sa mali prísť, opiť vás a zistiť, že či niečo nechceš prepašovať cez helu na tie lodi, vieš? Čože? Čo ste sa vy s konom zrazili? Áno. Fizli? Ináč to není zlý nápad. Počúvaj, Kajla, zastav sa potom u mňa, porozprávame sa. Dobre. Čo budeme robiť? Ja neviem, ja som povím. Čo budeme robiť? Nič sme nezistili, ešte sme sa aj opili. Majorka. Počúvajte, Fizli. Keď sa sem dovalí, radšej nič nehovorte, lebo ona to hneď zistí. Miko, Miko, aniže dobrý deň? Hlboký ponor! Prepáčte, že meškám. Priniesla som do božky. Prosím. Čo je, Húrka? Čo ste tak ticho? Slečna Kajla, vy si nedáte. Áno, dám si, prosím. Keď si vy so mnou pripijete. Ale to není dobrý, jak sa hovorí, nápad. Prečo nie? Serus moja, ja máš? Čo máš? Cipor.